Distančná forma vzdelávania, ktorá súvisela so zlou pandemickou situáciou, výrazne ovplyvnila mnohých študentov. Veľa z nich vníma svoje nedostatky a rezervy tak, že aktívne alebo z iniciatívy rodičov vyhľadáva do centra. Deťom chýba, že není sú v tej škole, že je to kopec hodín. Aj keď bolo distančné vzdelávanie, niektorí sa nezapájali. Počas online výučby učitelia pomáhali študentom aj po vyučovaní. Ak žiaci požiadali o pomoc, učivo im ešte raz vysvetlili. V niektorých školách ešte nadalej pôsobia krúžky zamerané na jednotlivé predmety. Doučovacie centrá taktiež registrujú, že mnohým deťom chýbajú vedomosti. My to vnímame veľmi, rodičia si to uvedomujú, ale tým, že... Sú deti známkované tak, ako sú, to znamená naozaj nie sú ohodnotené ich skutočné vedomosti, ale hodnotia sa deti v škole lepšie, než naozaj vedomosti majú, tak rodičia sú takí spokojní s tým, lebo väčšinou tlačia na známky na prospech. Študenti nižších ročníkov majú najčastejšie problémy s čítaním, písaním a gramatikou. Pri cudzích jazykoch sú to najmä problémy s konverzáciou. A nemusia to byť len žiaci základných škôl. Doučovanie častokrát vyhľadávajú aj vysokoškoláci či dospelí. Hodina je prispôsobená ich potrebám a tempu, snažíme sa odbúrať hlavne frustráciu z daného predmetu, získať si pozitívny vzťah tým, že vyzdvihujeme ich silné stránky a posilňujeme tie slabšie. V Trnave majú študenti hneď niekoľko možností doučovania. Vybrať si môže zo študijných centier alebo jazykových škôl. Ceny za doučovanie sa pohybujú od 10 eur na hodinu. Pre študentov zo sociálne slabších pomerov ponúkajú väčšinou doučovacie centra zľavy pre celú rodinu. S doučovaním vám môžu pomôcť aj študenti vysokej či strednej školy. Prvá hodina je taká, že, že zoznamujúca, to má, to má asi skoro každý, že, že zistiť, že vlastne ten študent alebo ten žiak, že na aký je vlastne úrovni, že čo vie, čo nevie a s čím potrebuje pomoc, Potom vlastne, že čo sa že učia v škole, tak primárne dávam akože dôraz proste na to. Štátna školská inšpekcia bude dohliadať na výučbu žiakov, ktorých známky ohrozilo online vyučovanie. V súčasnosti rezort školstva pripravuje opatrenia, ktoré sú zamerané na dobehnutie učiva. Zuzana Nováková, mestská televízia Trnava.